Ja, no, poď, donies mi pizzu. No, som zvedavý, aká tu bude pizza. Ešte nemal. No poď, na čo čakáš? Ale neviem, čo sa to objednalo. Je to taký s týmto výberom? No, ale ja si myslím, že to je fajn. No tak to zle. Kámo, ale no. No neviem, či tu ty chceš jesť, ale... No neviem, tak to zjedzme, keď som to už objednal, teda. Ale keď zoberiem... Vyskúšajme to. Kukurica vyzerá fajne. Á, bude to v pohode. Fú, kámo, a tak riadne som sa najedol. A neviem, teba chutila tá pizza, podľa mňa bola taká čudná. Tak, tak to ti poviem, mohla byť aj lepšia, jedol som aj stokrát lepšiu. Mohla by byť. Dobre. A vieš čo, mám nápad. Poďme si pozrieť taký film, že Návrat pice sa to volá, teraz nový film. Návrat pice? Áno, Návrat pice. Neviem, o nejakej pice mimozemskej. Dobre, tak... Tak no tak poďme rádu, tak čo budeme spraviť však, ne? Ty kokos, kamarát, ja som sa vybal. Ty vole, kámo, fakt, akože aj ja, úplne som bol posratý. Fú, no, škoda, že... Neviem, kto to mohol natočiť takú... Neviem, ale bál som sa pri tom. Kámo, škoda, že... Škoda, že ten týpek neobjednal tú druhú pizzu. Aj, mal si radšej pepero. 14. Tak poďme radšej spať, nie?